německého Olympu MMA přichází nekompromisní Kelt Christian Jungwirth. Zápasník, který se na vrchol dostal během velmi krátké doby, poté, co ukončil fotbalovou kariéru. Das ist meine Medizin und den Gegner kaputt zu schlagen. Darum bin ich da. There is something where he's found what's right and he really does come alive in that cage. Nikdy se nevzdává ani v těch nejtěžších situacích a pokaždé jde na doraz. I've never seen that happen before. Ich war schon immer irgendwie der verrückteste, der wo nichts Angst hatte. Pro fanoušky je vždy vítězem. Svými dechberoucími výkony si od začátku získává absolutní uznání. Už teď jsou jeho zápasy nazývány legendárními a jsou zapsané v historických knížkách nejen oktagonu, ale také světového MMA. Christian Jungwirth und Pukacz, bei den beiden gibt's noch so, man könnte sagen, noch eine kleine offene Rechnung. Beide haben schon einmal gegeneinander gekämpft und zwar war das 2022. Oh. Look at this. I've never seen that. Robert Pukacz, veterán v pravém slova smyslu, si v životě prošel opravdu těžkými zkouškami. Teď, na vrcholu fyzických i mentálních sil, přichází dokázat světu, že Kelta porazí před domácím publikem. Já mám seba vyhodnotěného tak, že já jsem lepší fighter a že vyhrám. Oba se od prvního zápasu hodně posunuli a věří, že právě teď je ta chvíle uzavřít tuto kapitolu. Já jsem se vždy od dětstva viděl jak nějaký známý športovec, ale najskôr to byl jakože ten futbal. Potom som mal takú vec, že tu má veľa detí, že odvapnené kolena, že rýchlo vyrastieš a tak som musel ako keby všetko prestať. To som mal asi 14 rokov, tak to bola taká puberta, sme začali s chalami chodiť von. Sa mi ľúbili tí chalani, čo boli proste tí v tej prvej línii, že sa bili, že boli tí frajeri proste a hrozne ma to lákalo, chcel som byť proste, že frajer. A mne kamarát jeden povedal, že on trénoval judo a po ich hodine bolo jak keby MMA. Som prvý šiel hneď profi, ak 17 ročný. Ja som ale väčšinu zápasov mal práve že v zahraničí, lebo tu nič nebolo. Som sa videl v tom, že to ja, bude kariéra, že ja budem známy, že to budú vypredané haly, proste ja keby iba takto som nad tým rozmýšľal. Keď začal oktagon, to ja som išiel na hotové, že fú, toto je pre mňa. A že to mám zjedené. Hned ve svých prvních zápasech v oktagonu slavil úspěchy. A to i proti zkušenějším soupeřům. Robo Pukacz! Hlavně, čo byl velký šok, že jsem pochopil, že aj ty ostatní chalani sa v tom vzhliadli a že to trénují, že to není len tak. Potom přišel Pirát. Pojď, pojď! Je to od prvej sekundy zápasu snaží tlačiť, vyvíjať na Roba tlak. A tam jsem začal chápat, že to je aj veľa o hlave. To bylo tak velké vytřezvení. V následujících zápasech svedl těžké a dlouhé bitvy, ze kterých však nevyšel jako vítěz. Já jsem každý ten jeden zápas bojoval hlavně sám so sebou, s okolím a s jinými problémami než tím zápasníkom samotným. A to mám pocit, že ty prehry moje byly velmi těsné. Ta soustředěnost odišla, robil jsem aj chybné kroky v životě. Jeho tréninky a příprava však i nadále pokračovaly v bratislavském OFA gymu. Už se v tom gyme začalo zgrupovat veľa lidí, čo mi už vůbec nevyhovalo a já jsem se cítil, jak keby v nějaké pásové výrobe, kde musím dokazovat nějakou svoju hodnotu stále. A s tímto nastavením v hlavě nastupoval do velkého zápasu s Němcem Jungwirthem, který si nemohl dovolit prohrát. Necítil som sa ja vtedy dobre a nevedel som v tej dobe ako mladý človek úplne nájsť ten správny problém, že čo to je. Ich hab schon immer gemerkt, dass ich anders bin. Stejně jako Pukacz, i Christian snil o fotbalové kariéře. Sám to však dotáhl až do první ligy. Da habe ich mir den Fuß gebrochen gehabt. Das war für mich die schlimmste Phase meines Lebens, die ich damals hatte. Ich hatte nichts mehr, wovon ich träume. Hab dann angefangen mit Party, Drogen, Alkohol. Bin ziellos durchs Leben geschlittert.
bis ich meine Frau kennengelernt habe. Dann hat sich mein Leben von heute auf morgen geändert. Ein halbes Jahr später habe ich dann angefangen zum Boxen. Dann war ich mit einem Kumpel in Stuttgart bei einer MMA-Veranstaltung bei Age of Cage und habe direkt Gänsehaut bekommen, wo ich die Kämpfer. Und es hat mir dann die Flamme, wo erloschen wurde, ist dann wieder richtig entfacht. Am nächsten Tag habe ich den Veranstalter angerufen, habe gesagt, ich will bei der nächsten Veranstaltung will ich kämpfen. Und dann gab es keinen Weg mehr zurück. Jako velká neznámá přichází Jungwirth do oktagonu, připraven nakopnout svoji MMA kariéru. In Oktagon an meinen ersten Kampf kann ich mich nur sehr gut erinnern gegen Václav Holota. Oh. Oh, pozor, není pro Jungwirtha úplně ideální pozice, a teď už vůbec ne. War ein spannender Kampf. Nádherná boxerská kombinace Jungwirtha. Ja, da habe ich mal schon meinen Namen gemacht dort. How tough was this submission attempts from Holota? So how did you survive? Because of your heart or mentality? Mentally, only mentally. I navzdory prohrám v dalších zápasech si díky svému stylu, odhodlání a nadšení z boje získává stále víc a víc fanoušků. Hat sich mit seinen Kämpfen unsterblich gemacht, mit seinen Performances, wo er 5 Runden lang durchkämpfen kann. This is wild. Also Jungwirth ist wirklich, wenn man vom Kämpfer redet und Ehrgeiz und Kampfstolz, ist er der Nummer 1 in Deutschland, da kann ihm keiner was sagen, egal wie viele Siege oder Niederlagen er hat. Wir drehen momentan eine Serie, eine 5-teilige Miniserie über Christian Jungwirth. Die Leute sind einfach verrückt nach ihm. Und das fasziniert uns natürlich auch. Díky Oktagonu se Jungwirth stal německou MMA-celebritou. Dass jetzt so eine Karriere daraus geworden ist, hätte ich damals nie gedacht. Niemals. Ich wollte einfach kämpfen, weil es mir Spaß gemacht hat, weil es in mir liegt. Gibt's auch Kämpfer, die wo dann bekannter werden? Dass die halt dann andere Menschen werden? Der Chris, der ist wirklich immer noch so, wie er ist. Also so durchgeknallt und verrückt. Wie ich ihn kenne, seit 12 Jahren ist er immer noch. Ohne die Unterstützung von meinen Eltern und Familie wäre ich nicht so weit gekommen. Das ist für mich nicht einfach. Das Kampf, bin ich froh, wenn das mal vorbei ist. Ja, dauert noch 10 Jahre. Ja. Jungwirth nastupuje do zápasu proti Pukačovi, ve kterém zažije to, co v kleci oktagonu ještě nikdo nezažil. Toto by mohl být jeden z nejlepších zápasů večera, který prostě zlomí, kdo to je ještě nějakou šnuru zápasovou. Oby dva mají tak trochu nějaký nož pod krkom, mentálně myslím, a budu chtít za každou cenu zvítězit. Pre mňa ísť do tej klietky v tej dobe nebolo nejak extra ťažké. Ľudia mi fandili, to bolo fakt brutálne. The Celt Christian Jungwirth. He's out there testing himself at the highest level against the highest level fighters. Ja som to mal tak, že to vyhrám ten zápas. Oh, nice takedown. And again. Die erste Runde war eher ausgeglichen. Prvé kolo si myslím, že som vyhral. In der zweiten Runde, dann habe ich dann aufs Gaspedal gedrückt. Oh, body shot. Ja, habe ihn gestellt am Käfig, habe ihn abgelaufen, habe ihn bestraft. Ich habe schon gemerkt, dass er in der zweiten Runde nicht mehr mental so stark ist. Bomerobo! Neostávaj pri pletive! Som si zrazu uvedomil, že som úplne v bezvýchodiskovej situácii. A ja som tam proste už išiel s ľuďmi, s ktorými som sa necítil ako keby dobre. Som mal pocit, že celý svet je proti mne. Now is Jungwirth putting a little bit more bite in every combination.
Mňa upúšťala už taká chuť mňa, ja som nevedel, za koho bojujem, prečo bojujem. Jak keby v tom najťažšom momente to celé vyvrcholilo, keď už ten zápas sa začal lámať, že už trebalo bojovať. Robo, zober ho, pracuj, pracuj! Skončilo druhé kolo a na mňa to celé doláhlo. Ja som si povedal, že ja už tu nechcem byť ani sekundu. Ja proste to musím celý svoj život úplne od základu zmeniť. Well, look at this. I think he's done. I've never seen that from Robert Pukač. Hovorím, konec, odchádzam. Nechcem dokončiť tento zápas. Musím to celé nejak prekopať, pretože takto ja už sa ďalej v živote nechcem cítiť. Ja, ich habe schon erwartet, dass er wieder zurückkommt in die dritte Runde. Das war das erste Mal, dass ich sowas erlebt habe. Christian Jungwirth! Prvýkrát som spravil niečo také, že som odišiel z najväčšieho klubu. Som sa musel oprieť sám o seba, že teraz si to vyrieš celé sám. Teraz si odišiel, si sám a vyrieš si to celé sám. Tak som si našiel taký malý útulný gymik. Aj s Ferom sme samozrejme odišli. No a špekulovali sme, že jak keby, že čo ďalej. V prvním zápase po zásadní kariérní změně ho čekal Tomáš Meliš. He looks in a different state of mind. He has to prove that here tonight. Ja som sa toho supera tak bál, že som sa tak pripravil, že mne ten zápas nakoniec došiel úplne jednoduchý. Oh. Catches that kick. Oh my goodness. Pukač control this fight from pretty much start to finish. Robo Diamantový Čavo Pukač. Vialo mi to takú novú energiu, že nejsom teda geco. A keby som si uvedomil prvýkrát v živote, že to je o mne, ne o tom mieste, kde trénujem, s kým trénujem, to je vždycky o tom jednotlivcovi a o mne. Mladý by som chcel pozdraviť svoju priateľku, milovanú Tinku, Robinka, môjho syna. Mám tu pre seba krásnu, brutálnu rodinu, priateľku, najlepšiu na svete, najkrajšieho syna. Že ja som nikdy to nechápal, že aké to je mať rodinu. Súrodencov mám iba nevlastného brata, akéby z otcovej strany, alebo možno má otec ešte nejaké decko, lebo môj otec je akože divočák. S otcom mám vzťah, ako keby, ale ten si budujeme až teraz. A my sme si ten vzťah vybudovali cez návštevy vo väzení. Ako keby on, keď bol mladý, bral drogy, varil drogy, v kúse sedel, niekde lietal, nevenoval sa mi. Keď chybuješ najhoršie nejaké filmy s najväčšími nechutnosťami, tak 5-krát horšie som ja videl na dennom poriadku, že koľko vieš, ak ti na lyžici navariť heroína, jedno s druhým, keď máš 4 roky a kúkáš na to, jak si to foter junkuje, vieš, a jedno s druhým, že to sú pičoviny. Mama ma vychovávala, musela veľa pracovať, aby sme sa vôbec mohli najesť a mať niečo. Moja rodina, to je úplný opak. Ja keby tým, že som nikdy nemal rodinu, ja som nechápal ani, jak to môže byť dobre mať rodinu. Kde ty dojdeš a kde je všetko a všetci ťa majú radi. A je všetkého dostatok a všetko je pekné, plné lásky, že ako keby, ja som si to zo začiatku ako keby ani nevedel vážiť, lebo to zrazu len tak došlo a ja som to nikdy nepoznal, ja som sa to musel naučiť. Takže moju rodinu, za to som ja keby veľmi šťastný, lebo je to piče, čo budem plakať, nikako, to je to keby taký môj až safe place, vieš čo myslím? Že to je brutál, ty kokot, mať tú rodinu. Že môžeš niekde dojsť. Kde ťa všetci majú, aké by, vieš, ťa všetci majú radi, že dojdeš tam pre malého syna si, aké by, v kuse hrdina. Vieš, to pehne dedy, všetko je brutál, vieš, on v tebe vidí frajera a máš ženu, ktorá ťa úplne bezhranične miluje a podporuje vo všetkom, že fakt akože brutál. Takže všetko dobre teraz. V německém Oberhausenu se v rámci MMA ligy mistrů Tipsport Game Changer
odservíroval zápas Jungwirth versus Veličković. Ja, gegen Veličković, das war schon ein geschichtswürdiger Kampf, also war schon... Warm gemacht, wie immer. Es war brutal. Ich habe mich gut gefühlt und ich wusste, was ich zu tun habe, wer vor mir steht, was mich erwartet. Jungwirth putting the pressure on straight away. Oh, he's been chopped! Oh my goodness! Grabs hold of the neck here as well in the guillotine. Oh, that could go under the chin. Looking for a finish here is Bojan Veličković. But then he gets deeper. This is going to be it, guys. Also, der erste Gedanke, was mir durch den Kopf ging, nein, heute nicht. Steh auf, steh auf. I've never seen that happen before. Da habe ich meine letzte Kraft gehabt und ich war schon gar nicht mehr richtig da. Jungwirth survived! Hab dann gemerkt, wie er mich anschaut. Boah, scheiße, wo bin ich hier? Lands to the body. Oh, look at that, it's a big cut as well. Here comes the pressure. It's a very close fight. Niederlage ist eine Niederlage. Braucht man nicht schönreden und deswegen abhaken und weiter geht's. V zápase s Palaiologosem Jungwirth opět a znovu ukázal své srdce bojovníka. Here it comes. Nice right hand lands there. So he's used to the power and the forward. Hey, heavy shot. All right, again. Palaiologos takes the back. Palaiologos looks for this finish, deep on his Kimura. Ich habe nicht gemerkt, wie der meinen Arm hat. Dann einmal geknackst, zweimal geknackst, dreimal, viermal. Oh, that's it, that's it! Oh! And he upsets the pie here. Ja, in diesem Moment habe ich nicht dran gedacht zu tappen, weil ich schon so oft in solchen Situationen drin war. Und ihr kennt mich, ich bin ein Kämpfer, der viel Scheiße gefressen hat und noch viel Scheiße fressen wird und immer weitermacht. Und aufgeben gibt's nicht. Immer weiter geht's. Und ich danke allen für eure Unterstützung. Dann ja, waren die Bänder durch. Am Freitag bin ich dann operiert worden in der Woche. Und am Montag war ich 12 Kilometer laufen im Wald. Po šesti týdnech, jen co mu sundali sádru, se pustil dvakrát týdně do silového tréninku s dvoukilovou zátěží. Und dann steigern von Woche zu Woche habe ich mich gesteigert. Und ja, jetzt ist der Arm besser wie davor. Härter als davor, ne? Lepšie mu jednu vec, že karta v Nemecku v Stuttgarte takmer celá vyplnená, ale chýba tam jedno jediné meno, jeden jediný zápas, a to v hlavnom zápase proti Bajnemu Keltovi. Priatelia, som pripravený tam naskočiť. Als ich gehört habe, wo Robert Pukacz mich wieder oder mich herausgefordert hat, war ich etwas überrascht. Er hat ein Ego-Problem mit dem ersten Kampf und das versucht er jetzt wieder gerade zu bügeln. Aber da ist er bei mir an der falschen Adresse. Das genau weiß, wo das Ziel ist und genau den Weg verfolgt.
Der Kampf in Stuttgart, der wird für uns siegreich ausgehen. Christian Jungwirth ist ein zermaler Feierkämpfer, der alles tut, um zu kämpfen und zu gewinnen. Mit dem Christian ist Sparring, das ist immer hart. Natürlich gibt es gute und schlechte Tage, aber selbst an den schlechten Tagen macht es Christian einem sehr, sehr schwer. So wie der erste Kampf mit Pukac verlaufen ist, wird der zweite auch ungefähr verlaufen. Nur noch ein bisschen aggressiver. Pukac wird das Tempo gar nicht halten können. Chápem, čo ma tam čaká, že čaká ma tam nasratý Jungwirth, ktorý pôjde do mňa ako kokot a ja budem musieť robiť to isté. Bude si myslieť, že áno, že keď zatlačí, že ja sa zlomím. Myslím, že ma tak vyhodnoteného, ale ja mám seba vyhodnoteného tak, že ja som lepší fighter a že vyhrám. Je skúsený, či už v postoji, či na zemi, inteligentný fighter, furt hľada nejakú medzeru, kde by si sa mohol dostať. Jeho hlavným motorom je tá kondička a držanie vysokého tempa v zápase. Budú si pamätať meno Pukač v Stuttgarte. Bude tam outsider pre nich a z tohto bude úplne ťažiť. Und ich bin mir wirklich sicher, der wird in der besten Form seines Lebens dort auftauchen, um Christian Jungwirth einen Strich durch die Rechnung zu machen und ihm eine Niederlage zu verpassen. On bude musieť byť nekompromisný a trestať veľmi tvrdo tie veci. Pôjdem do tej cudzej krajiny, pre to cudzie publikum, za domácim borcom a isto tam vyhrať. Er ist guter Striker, er weiß, was er zu tun hat. Aber ich bin Christian Jungwirth. Vyprodaná aréna, 15 000 fanoušků a velkolepý střet dvou mužů, kteří prošli naprosto odlišné cesty, aby se už podruhé setkali tváří v tvář. Dnes již domácí hvězda oktagonu Christian Jungwirth. Jungwirth wird ihn auch wieder brechen und besiegen. Wir kommen definitiv zum Gewinner. A proti němu slovenský nájezdník a veterán Robo Pukač. Robo jde do Německa a jde rozjebat Jungwirtha, takže není o čem. Máte se na co těšit, přátelé, jdeme zas do vojny, tak už jak roky rokuce. Die Halle wird brennen. Das ist ein Feuerwerk. Er kommt zu mir nach Hause, in mein Haus. Und da hat er nichts verloren. Und da werde ich zeigen, wer hier der Chef ist. Und das bin ich und nicht du. Zažijte Oktagon 23. března ve Stuttgartu. Kup si pay-per-view a sleduj turnaj z první řady na Oktagon TV.